demonstráciu začneme s najťažším predmetom 200 gramov, ktorý je na hranici nosnosti robota. Objekt umiestnime do pracovného priestoru robota. Pracovný priestor robota sníma táto horná webkamera. Keď je identifikovaný predmet, po istej chvíli ho robot uchopí a prejde do meracej polohy. Chvíľa medzi identifikovaním a uchopením je daná určitá pauza, ktorá slúži na to, aby robot nešiel po ruke, ktorá vkladá objekt do pracovného priestoru robota. Tento merací pohyb sníma druhá webkamera, ktorej informácie sú prenášané do počítača. Počítač potom určí čas pohybu robota. Merajú sa 3 merania, pohyb smerom hore a pohyb smerom dole. Následne potom po vyhodnotení uloží objekt na miesto. Po uložení sa vracia do východzej polohy. Ako druhý otestujeme 150 gramové záťažie, ktoré uložíme na iné miesto, tiež do pracovného priestoru, vstupného pracovného priestoru robota. Robot sa správne otočí a správne takisto narotuje uchytné rameno. Po uchopení objektu ide znova do meracej polohy a nasledujú 3 merania za sebou smerom hore a smerom dole. Druhé meranie, tretie meranie. Počítač vyhodnotí teraz čas a neurónová sieť podľa priemerného času vyhodnotí závažie, ktoré robot dvíhal. Vidíme, že aj tento raz robot správne ohodnotil váhu objektu. Pokračujeme so 100 gramovým závažím alebo 100 gramovým objektom, ktorý dáme znova do vstupného priestoru robota. Po identifikácii dojde k uchopeniu závažia. Znova k meraniu času pohybu. Vidíme, že už teraz pri nižších závažiach je rýchlosť pohybu motora vyššia, pozorovateľná už aj voľným okom. Najťažšie 200 gramové závažie je robené z kovu, preto niekedy sa stáva, že môže vypadnúť z uchytných prstov robota. Ako vidíme, aj táto hmotnosť bola identifikovaná správne.